Spojených arabských emirátov, Egypta, Kataru a Jordánska. Na stretnutí s predstaviteľmi organizácie pre oslobodenie Palestíny a americkým ministrom zahraničných vecí. Je povinnosťou medzinárodného spoločenstva usilovať sa o zastavenie nepriateľských akcií a nepodporovať násilie a vojenskú činnosť, ktorá má katastrofálny vplyv na civilné obyvateľstvo v takej oblasti, ako je napríklad pásmo Gazy. S každou izraelskou raketou vybavenou na Gazu a zabitým palestínskym dieťaťom sa región ponára hlbšie do mora nenávisti, ako Izrael teraz zabíja konflikte od roku 2019. Spojené štáty opakovane vyzvali Izrael na humanitárny pokoj zbraní. Zatiaľ však neúspešne. Všetci máme záujem o deeskaláciu konfliktu a najmä, aby sa nerozšíril ďalej. Cieľom je nájsť také riešenie konfliktu, ktoré zabezpečí dlhodobý mier v oblasti. Okrem distribúcie pomoci, umožnenia odchodu cudzincov a prepustenie rukojemníkov za vyzvaním Hamasom, Antony Blinken v Amáne nastolil aj tému, čo bude stáť hľadný po porazení Hamasu. Matúš Obarty, RTVS. Ukrajina začala trestné konanie proti patriarchovi Ruskej pravoslavnej cirkvi Kirilovi. Informovala o tom ukrajinská tajná služba. Patriarcha je podľa nej členom ruského vedenia, pomáha ruskej vojenskej agresii, podpiera vojnové zločiny a veriacimi rozširuje proti ukrajinskú propagandu. Ukrajinská pravoslavná cirkev ho za to viackrát kritizovala. Predsedníčka Európskej komisie Ursula von der Leyenová pochválila Ukrajinu za pokrok v oblasti reforiem, ktorý dosiahla v čase vojny. Prezidentovi Volodymyrovi Zelenskému to povedala osobne počas neohlásenej návštevy Kieva. Brusel na budúci týždeň zverejní správu o postupe Ukrajiny pri plnení kritérií, ktoré sú potrebné na začatie prístupových rokovaní. Stálo to 1 000 Od začiatku ruské agresie ste neúnavne pracovali a v ťažkých podmienkach ste hľadali útočisko v Európskej únii. Dostali ste obuniek a životne dôležité produkty z Ukrajiny do sveta a znovu ste spojili svoju krajinu a obyvateľov. Ale tak jsme se vrátili z toho vaškářství a byli jsme v Kauflandu, koupili jsme dort, nedáš si dort taky? No, tak sem všeď mám. Budeme brániť Ukrajinu. Som si tým absolútne No, oni mluví k večeru. Nepochyb, že budeme brániť našu nezávislosť a ďakujem všetkým, ktorí práca s Ukrajinou silnejšou. Americkí a európski diplomati prelomili kávu a otvorili tému mierových rokovaní s Ukrajinou. No, Míša si koupil krásný auto. Vysoko postaveným No, za svý. rokovania sú údajne. A Silva si koupila pavouka, pak jsem zjistila, že se ho vlastně bojí, že ho nechce, Tomáš si koupil letadlo a hned mu urval koncert, takový malý letadílko, a hned mu urval jednu takovou na WhatsApp, takový koncert, no a pak si praštil ještě míru z toho a šídlo. Tieto rokovania začali v dôsledku obáv amerických a taktiež európskych predstaviteľov, že vojna na Ukrajine sa momentálne dostala do takovej situácie, že žiadna zo strán nerobí nejaké významné pokroky na boisku a vlastne teraz momentálne podľa niektorých amerických predstaviteľov doslova bojuje po centimetre. No a predstavitelia Bidenovej administratívy majú tiež obavy, že Ukrajine dochádzajú sily zatiaľ Rusko má zdanlivo nekonečné zásoby, pričom podľa Bieleho domu a teraz to nepotvrdili informácií, Ukrajina má aj problém. Amo, budu ho vyndavat. A odhaduje sa, že teda americkí a európski diplomati momentálne Čím na mobil. Amo, tak takhle vypadá. Peter Štálnik dostal 48 rokov veľmi nováckej elektrárny. Do 2 rokov vyjde v čase, keď prevádzky stavia výsledné uhlie. Je to jedna energetická zmeska elektrické energie z uhlia končí, nastupuje nová éra a to je ekologická éra. V nováckej elektrárni pracuje 187 Jo, a nechej bejt.
abych ji tam mohl vrátit do tohoto auta, nebo abych mohl to auto vrátit, když bude pokažený. K tomu třeba nebude fungovat motor. Po odstavení elektrárny budú aj naďalej fungovať prevádzky na monitorovanie popolčekových polí a kvality spodných vôd. Upravia odkaliska a tesne pred dokončením čistia aj vôd. Voda, ktorá sa zachytáva na skaliskách, ktorú skladá na dopravný